Čo je to Feng Shui? Feng Shui to je prúdenie energie. Energie, ktorú vyžaruje každý predmet, každá farba, každý materiál okolo nás. Je to prúdenie energie, ktorú starí Číňania nazývali čchy. Túto energiu si predstavte ako rieku, ktorá prúdi rôznymi prostrediami a postupne načerpáva energiu z okolitých vecí, z okolitých ľudí, z okolitých materiálov a tvarov. A i keď túto energiu nevidíme, tak ju cítime a ovplyvňuje nás. Každého z nás. Vysvetlím vám to na jednom príklade. Stačí, keď si zatvoríte oči a budete si predstavovať. Stojíte na chodbe s viacerými zatvorenými miestnosťami. Sú to malé miestnosti, ktoré majú len jedny vstupné dvere a oproti jedno okno. Stojíte pred prvou z týchto miestností. Vyzujte sa, aby ste mali bosé nohy. Ste oblečení len v tričku a napríklad v nohaviciach alebo v sukni. Stále máte zatvorené oči. Vojdite do prvej z týchto miestností a stále nechajte zatvorené oči. Choďte približne do stredu miestnosti. Oči nechajte stále zatvorené a snažte sa vcítiť do energie danej izby. Vnímajte tú energiu, ktorá na vás prichádza. Čo cítite na bosých nohách? Aký pocit cítite na nohách? Aký pocit cítite na celom svojom tele? Vnímajte. Teraz otvorte oči a popozerajte sa okolo seba. Vidíte síto červené steny. Na jednej stene je obrovský krb, ktorý vyžaruje na vás veľký oheň a teplo. Obzrite sa na stenu oproti a vidíte tam veľký obraz, na ktorom je zaľúbená dvojica. Vedľa sú na zemi položené kvetináče, ktorých sú krásne špicaté stromčeky. Pozrite sa hore na strop, na ktorom je krásny špicatý luster visiaci smerom dole. Pozrite sa dole a vidíte, že stojíte na podlahe z červenej pálenej keramiky. Obzrite sa okolo seba. Všade okolo vás horia sviečky. V rohu je knižnica v tvare A. Pozrite sa von z okna a vidíte tam vysokánsky kopec. Teraz zatvorte oči a ešte raz vnímajte energiu tejto izby. Vidíte von a zatvorte dvere. Dobre si pamätajte energiu tejto izby. Otvorte oči. Postavte sa pred druhú miestnosť. Takisto zostaňte vyzutí. Zatvorte oči, otvorte dvere a vojdite do stredu miestnosti. Oči nechajte stále zatvorené a snažte sa vcítiť do energie danej izby. Vnímajte, na čom stojíte, aký pocit to vo vás zanecháva, čo cítite z okolia. Vnímajte. Otvorte oči a čo nevidíte? Krásne, blankitne modré steny. Priamo pred vami je veľká fontána, ktorá príjemne žblnkoce. Obzrite sa na stenu oproti a vidíte tam veľký obraz pokojného mora. Stojíte na mekučkom, tmavomodrom koberci. Pozrite sa hore na strop, na ktorom sú svietidlá vlnitého tvaru. Okolo vás je nábytok, ktorý je hladký s oblými tvarmi. Pozrite sa von z okna a vidíte tam pokojnú rieku, ktorá tečie nedaleko. Teraz znovu zatvorte oči a ešte raz vnímajte energiu tejto izby, všetky farby a všetko okolo vás. Vidíte von a zatvorte dvere. Dobre si pamätajte energiu tejto izby. Otvorte oči. Postavte sa pred tretiu poslednú miestnosť. Zostaňte vyzutí. Zatvorte oči, otvorte dvere a vojdite do stredu miestnosti. Oči nechajte stále zatvorené a snažte sa vcítiť do energie danej izby. Vnímajte. Otvorte teraz oči. Stojíte na teplej, drevenej podlahe. Steny sú krásnej zelenkavej farby. Na stene oproti vám je krásny obraz rozkvitnutých orchidejí. Poobzerajte sa okolo seba.
všade okolo vás je veľa rozkvitnutých kvetín. V rohu stojí vysoká knižnica a vedľa nej kvetinac s vysokým vytvarovaným fikusom do tvare gule. V druhom rohu stojí vysoká lampa svietiaca smerom hore. Pozrite sa von z okna a vidíte tam malý lesík, z ktorého počujete šumieť listy. Teraz znovu zatvorte oči a ešte raz vnímajte všetko okolo seba. Podlahu, steny, kvety, všetky predmety. Vnímajte. Teraz vidíte von a zatvorte dvere. Dobre si pamätajte energiu aj tejto izby. Otvorte oči. A teraz si porovnajte pocity, ktoré ste mali v tých jednotlivých miestnostiach. Ako na vás tieto 3 miestnosti pôsobili? Stále ste to boli vy. Ten istý človek, ktorý ste bol oblečený stále tak isto. Mali ste na začiatku tú istú náladu. A predsa ste z každej izby mali na konci úplne, ale úplne iný pocit. Každý predmet, každá farba a každý materiál na vás vplýval úplne inak. Pôsobil na vás úplne inak. Vyvolal u vás úplne iné pocity. A to je to Feng Shui. Jasne a zrozumiteľne povedané na vašich vlastných pocitoch. Z každého materiálu, z každej farby a z každého tvaru máte vnútorný iný pocit. Nie je to len o čínskych soškách a rôznych čínskych dekoráciách, ale o tých tvaroch nábytku, materiáloch a použitých farbách. O tom je to pravé Feng Shui. Čiže pochopili ste, v čom je podstata Feng Shui?